Ahoj, ja som Luky a vítam vás pri mojom krátkom turistickom vlogu z Česka. Krkonoše a České Švýcarsko. Začiatok Špindleru, mlyn, kemp. Ráno som vstal, dal si fajné raňajky a vybral som sa na najvyšší vrch v Česku na Snežku. Čo znamená po Červenej na Kozí hřbety, odtiaľ smer Lučník Bouda cez Úpské Rašelenisko popri Slezském domu až na Snežku, kde bolo mimochodom asi toľko ľudí ako cez leto na rysoch. Odtiaľ na Klínovku, kde som prespal v útulni. Na ďalší deň som vyrazil do Českého Švýcarska. Cestou som stihol ešte zo pár pekných miest. V kempe Mezný Lóka som rozložil stan, vyspal sa a o 8 ráno som vyrážal. Plán na deň bola Malá Pravčická brána a Marína vyhlídka. Toto sa mi podarilo relatívne rýchlo, tak som ešte stihol poslednú otočku po divokej Soutesce. Potom dokráčať späť na Mezný Lóku a na druhý deň smer z Rúcanina Dolského mlynu. Ten môžeme ešte funkčný vidieť v rozprávke Pyšná princezna. Kempovania som už mal celkom dosť, takže po návrate z mlynu som sadol do auta, rýchlo som skočil pozrieť Pravčickú bránu a išiel som dom.